Vybudovať z nevyužívanej železničnej koľaje cyklotrasu je čoraz populárnejšie. Tak toto ale v Európe ešte nikto nerobí. Slovenskí výskumníci majú v rukách nový patent. Posledný vlak tadiaľto prešiel pred 4 rokmi. Na jednokoľajovú trať vedúcu od Zohoru až po najzápadnejšiu obec Slovenska, Záhorskú Ves, by sa po dlhšom čase mohol opäť vrátiť život. Chcú na nej urobiť, tak povediac, rozkladaciu cyklotrasu. Podstata toho patentu spočíva v tom, že vlastne na existujúcu koľaj položíme tieto panely. V laboratóriu strojníckej fakulty leží maketa z dreva. No a takto by to už malo vyzerať v reálnom prostredí. Betónové panely, ktoré sa položia na koľaje a zaistia spojkami. Ich pokládka je podľa dekana veľmi rýchla. My keby sme mali dostatok panelov, tak pomaly vieme pol kilometra za deň takéto trate vyrobiť. Aby všetko fungovalo tak, ako má, vyriešiť museli rôzne úskalia. Napríklad aj to, že niektoré koľaje sú rovné a niektoré zasa zakrivené. Keď do budúca by sme chceli tie trate už modernými technológiami skenovať, dokonca sú aj také vízie, že by bol software, ktorý by nám vedel navrhnúť taký optimálny tvar tých panelov, počet kusov, aby sme teda vedeli spraviť všetky zakrivenia na trati. Máme v pláne dve trate, jednak jedna v Nitre, jednu na Záhorí a počítame, že možno pribudnú aj ďalšie. Z môjho pohľadu je to super nápad s tým, že máme tu málo cyklistických trás. Starostom sa páči, že cyklotrasa by bola rozoberateľná a v prípade potreby by sa dala železnica opäť spojazniť. S tým, že je to úplne nová technológia, tak je to všetko len v štádiu takom, že prebiehajú tam rokovania starostovia spolu s BSK, spolu so železnicami a takisto aj s ministerstvom dopravy. Zo Záhoria Soňa Cipínová, televízia Markíza.